Takže čaute, skončili sme pri 7, takže ideme na 8 level. 14:58, natočíme neviem, tak 10 minút. Ešte uvidíme. Takže ak som robil, tento som prešiel. Ty brďo, všetci nahňovaní. Že ty nebudeš nahňovaný chlapček. Poď rýchlo. To teraz mi dali okuliare, keď... na 3. Dosť ťažké. Ideme na 9, som dal na 2 hviezdičky a teraz na 1. To sú skoro všetci nahnevaní toto. Dobre, stiahol som, ale veľmi málo. Dobre, jemu, poď. To už nemá nič. Žiadne nemá už. Poď. Aspoň to máme na tej 3. Špere, okuliare ešte nemá. Ešte. Ja som blbec, ja som to mohol nechať tak. Pána. Som mohol mať 3. Teraz musím ísť znova. Ja som taký blbec. A teraz mi tam dal okuláre. Nič. Už to nebudem riskovať, už budem pomaličky, bo... Jednotka, áno, ale nemám 1+, to nevadí. Čistá jednotka je tiež dobrá. Takže skončili sme pri 9, ideme na 10.
A natáč minútu 13 ešte, takže to je dobré, veľmi dobré. To by som mal stihnúť. Ale dám to na trojku. Možno na jednotku. Možno. Dobre, máme to na trojke. Jednotka. A ideme na 11. diel. Tento som ešte nehral, bude to pre mňa nové. Takže uvidíme, ako si s týmto poradím. To psík je, to nemusíš stále dělat. Ja mám rád veľmi psíkov. Čo? Musím to dať. Pri nej som ešte nebol. Tak a máme to prejdeme v pohode. Pes je veľmi dobrý, nám dostala. Máme to na jednotku. 2 hviezdičky. Nie? Škoda, ale už som bol blízko. Máme many 450. Nám ako pridali. Už mám oveľa viac. Ideme sa pozrieť do shopu. Čo to je? Toto nechcem. Takže mám aj toho som si kúpil, môžeme si kúpiť a nie, to som si prijal si cez Facebook, toto. No, tento je dobrý. Maňam na ňo. Mám na... Keď som si na ňo neminul vtedy, ale tá už nevadí. No, už nemám keše, som pomínal. Takže z toho videa je to dnes všetko. Viem, že to bolo veľmi krátke, ale no. Uvidíme sa zajtra, alebo pozajtra ešte neviem. Takže zatiaľ sa majte. Čaute.